Vítajte pri novom videu. Dnes, ako môžete vidieť, tak tu máme niečo konečne trošku viacej veľkolepé. Zohnal som takýto starý šporák a kopu pyrotechniky. A ako môžete vidieť, alebo ako ste mohli už vidieť podľa názvu, tak tu máme až 3 balíky petard Dum Bum 50. Z toho použijeme 10 kusov. A ako môžete vidieť, tak takto pokope je toho naozaj proste fakt veľa a sú to obrovské petardy a obrovské balíky. Máme tu aj nejakú klasickú pyrotechniku, ktorú nájdete aj na stránke Pyro.SR. Nájdete tam aj kopu inej pyrotechniky, majú rýchle doručenie, perfektné balenie a určite môžem odporučiť. Link máte v popise. A keď vám to ešte ukážem takto zblízka, tak môžete vidieť, že tu máme nejakých pirátov, stroboskop, nejakú detskú, dymovnicu, fontánku, nejaké petardy. Tento starý koberček z roku 2013, ktorého som sa potreboval zbaviť, pretože už sa fakt rozpadá. A potom teda 3 balíky petard Dum Bum 50. Sú to tie prvé výroby, takže búchajú ešte naozaj parádne. A ešte, aby ste videli, tak tu máme takýto starý šporák. Je to vlastne šporák plynový aj s trúbou. Není tam žiadny bordel, iba plechy, takže úplne parádny na odpal. A keď si hovoríte, že ak môžeme odpaliť 10 petardami ten šporák, tak nebude to len také, že dáme si ich proste 10 donútra a spáskujeme a odpálime. Ale chcem dať na každú stranu jednu a potom tie, čo ostanú, čiže 4, tie si dáme naraz dovnútra plus ešte s nejakými špecialitami. Takže myslím si, že toto bude naozaj parádne video, ak sa to vydarí. Čo fakt teda dúfam, pretože dal som do toho veľa úsilia a aj peňazí. Takže to už bude asi všetko na intro a poďme sa pustiť do odpalu. Ešte predtým, než niečo odpálime, tak kúkajte, koľko vecí tu dneska máme. Veľa kamier, statívov, petard, kopu pyrotechniky, dokonca autobaterku, aby sme to vedeli odpáliť, alebo teda baterku z motorky, káble, pretože nebude to diaľkovo, takže máme tu toho poriadne veľa, tak hádam to vyjde a začíname s niečím asi najslabším. Tak nakoniec som sa rozhodol, že začneme s niečím, čo je najsilnejšie, a to je táto cracklingová gulička. Hodíme si ju sem do tohto plynovodu a uvidíme, čo to spraví. Celkom dobre, nejaké hviezdičky prepadli až dovnútra, aj to spravilo nejaké krúžky. To bolo len také zahriatie a poďme na niečo normálne. Ďalej si dáme takéhoto starého piráta, ktorý je pravdepodobne starší než väčšina mojich divákov. Je to nejaký klasický pirát z roku 2000 alebo 2005 v takom rozmedzi. Volá sa Ninja petarda, už som na neho točil aj video. Teraz neviem, že či má viacej rán alebo len jednu, to uvidíme a dáme si ho zase sem do plynovodu. To tak vyskočí. Tak boli 2 rany, neviem, že či má byť trojranový či dvojranový, ale keďže sme ho tam dali opačne, tak dáme si ešte jedného, myslím, že tu mám. Dáme si ešte teda jedného, taký istý pirát dvojranový alebo trojranový, uvidíme, čo spraví teraz a poďme na to. Tak naozaj, boli trojranové, pamätal som si dobre. A vybuchli všetky tuto v tejto dierke, zase nám tu fúka, tak hádam to tie mikrofóny stlmia, ale myslím, že by mali. Pokračujeme s petardou Explosive 3, má 0,5 gramu a pravdepodobne väčšina z vás ju pozná ako darček zo stránky Pyro.SR. Dávali ju tam fakt dlho, neviem, že či ešte dávajú. A dáme si ju sem do tejto trúby. Ako môžete vidieť, tak je 1000% v stave, takže poďme na to. Na to, že aká to je silná petarda, tak to aj neotvorila. Takže čakal som predsa len trošku viac, ale tak je to veľká truba a toto bol len pirát. Ďalej si dáme niečo nepetardové, stroboskop a dáme si to takto s otvorenými vrátkami. Hrá sa to na rotáček. Ale ja to mám proste rád. Veľa ľudí to hejti, že je to proste shit, ale ja to mám rád. Petarda Thunder Crackling, má 0,5 gramu a nejaký crackling, neskutočne kvalitná petarda a dáme si ho zase do tohto plynovodu, uvidíme, čo to spraví. Popravde aj neviem, že je to asi zo železa, takže nespraví to nič, ale poďme na to. Tak ono to ani nevybuchlo, ale zase môže to byť tým, že tu nám padol štúpel, mohlo to byť tým, že tá trúbka proste robí silný obal a nemá to jak roztratu petardu, ale aj tak mohlo to spraviť trošku väčšiu ranu. Ďalej tu máme zase niečo nepetardové, fontána Dračí dech. Toto sú celkom pekné fontány, už také trošku väčšie. Dáme si ju zase takto do trúby a necháme si to otvorené. Ale myslím si, že teraz by sme si tam mohli dať nejakú pizzu. To by bolo náhodou dosť zaujímavé, že keby sem dáme normálne takto plech a na to nejakú mrazenú pizzu, že či ju to upeče. Ale tak, to možno inokedy. Poďme na to.
tak toto bolo náhodou parádne. Oveľa lepšie, ako som čakal. Takže za mňa fontánka fajnová. Petarda Bulldog, točil som na ňu už aj test a nakoniec vyšla ako celkom dobrá petarda. Má písaných 0,5 gramu, ale v skutočnosti má trošku viac. A dáme si to dovnútra a zavreme. Ajaj. Toto už bolo výrazne silnejšie ako napríklad tá Explosive 3, aj keď gramáž by mala byť podobná. Ale takto je pochopiteľné. Otvoril nám to vrch, vypadol aj spodok, to som ani nevedel, že tam je, takže celkom pekné. Ďalej si dáme dymovnicu, je to klasika na dymaček, dymí až 3 minúty, alebo aspoň tak si ju pamätám, ak sa nič nezmenilo. Je aj relatívne lacná, za mňa je to superová dymovnica, len sem sa úplne nehodí. Ale nemal som žiadnu inú, tak dáme si tam túto a bude to dymiť síce 3 minúty, ale nejak vám to zrýchlim, aby to nebola len taká nuda. Poďme na to. Ona má taký dosť sírový, smradlavý dym, čo nie, že nemám rád, ale viem, že to sa proste s ňou vždy ťahá. Už to tu cítim a zavrieme si ju, otvoríme a uvidíme, nejak sa s tým pohráme. Ale ona sa podľa nás zadusí. Toto tie dymovnice robia, takže uvidíme, lebo už ani moc nepočujem. Ale vyzerá tak, keď zabudnete proste pizzu. Dobre, otvoríme si to, lebo je to na hovno. Ona sa rozbehne, ale proste ona nejde, keď je to zavreté. Tak po dymovnici si dáme túto obrovskú cracklingovú uličku. Je to fajnová vec, vždy to berem na pomaly každé takéto odpalovacie video, pretože to vyzerá najlepšie. A neviem teraz, že či si ju dáme zavretú, akože dovnútra, alebo necháme otvorené dvere, takže to ešte uvidíme, ale ideme na to. Toto je fakt extrém. Veľkosť toho výbuchu je vždy neskutočná, vždy ho to prekvapí. Ohorelo tu všetko, parádne iskry, takže toto je vždy pekné. Pre zmenu si dáme teraz single shotku, je to efektová, 20 mm a dáme si ju nejak dovnútra, zavrieme a uvidíme, čo to spraví. Len sa bojím, že sa rozletí, tak nejak to vymyslíme. Aj nám to otvorilo, zase ten spodok, to neviem ani na čo je, môžete mi napísať, že čo to je. Zásobník na čo? Neviem, ale celkom pekný výbuch, trošku nám to otvorilo. Ideme si dať niečo väčšie. Tento 200 ranový koberček od Klasku, volá sa, že čierny. Podľa mňa to už ani neexistuje. Ten čierny znamenal to, že bol nejaký ultra rýchly. Rok výroby, jak som povedal, 2013, takže to je úlet, ale má až 80 gramov a podľa mňa to budú dosť rany, pretože tieto koberčeky boli voľakedy akože poriadne. Teraz to je stále dobré, ale uvidíme, čo bude táto stará klasika. To bola paráda. Zabudol som zavrieť ten spodný zásobník, alebo čo to je, ale kúkajte, aký bordel nám to tu hneď vysypalo. A poďme si to aj otvoriť. Poriadne veľa dymu a ten bordel, čo v tom bude, to ani nechcem vidieť. Ale čakal som popravde, že bude trošku rýchlejší, prišiel mi jak klasický koberček. Ale viem, že ako keby není vnútri, tak rany sú to poriadne. A kúkajte ten bordel. Ideme si dať petardu PS2, 2-gramová petarda, kvalitne spracovaná a dáme si ju klasicky dovnútra a aj zavreme. No, toto už bolo vidieť, že je tam sila, pretože sa mi zdalo, že to ten šporák ledva ustál. Aj to trošku vydulo bok, dvierka to otvorili, ale no, zavrieť ešte nejak idú. Ale s tým 5G asi pokúšať nebudeme. Tak ľudia, myslím, že prišiel čas na to, aby sme si začali chystať finále. Kúkajte na tú kopu tých Dum Bum 50, to plná veľa z vás, alebo až väčšina z vás by som povedal, že v živote ani nevidela. Akože ani ja bežne toto nevydám, zase ako priznám sa. 10 starých Dum Bum 50, kúkajte na to. A bude to prebiehať tak, že na každú stenu si dáme jednu, spojíme to elektricky, to ešte všetko ideme chystať a donútra si dáme 4 plus nejaké prekvapká, čo vám ukážem, ale keď to vidím, tak už vidím, že tento šporák akože asi veľa z neho neostane. Tak akurát sme si fotili čas miniatúry, sme si to takto spojili a odfotili. Ako podľa mňa bolo veľmi zaujímavé vidieť aj takto vybuchnutých 10 petard pri sebe, pretože to musí byť taká rána jak hovado, pretože toto je pol kila prachu.
To keď si predstavím, tak ako ani si neviem predstaviť poprvé ten výbuch, pretože to som nikdy v živote nepočul. A ideme sa tam nainštalovať pálníky a potom to nejak pripevniť sem a tiež nafotiť miniatúrku, takže keď niečo bude nové, tak sa vám ozvem. 5 petard už máme takto nachystaných, pripravených na elektrické odpaľovanie. Za chvíľu ideme robiť druhú polku a myslím si, že nemusím moc dopredu hovoriť, že toto nikdy neskúšajte doma, ale tak pre istotu fakt akože určite toto neodporúčam. Je to čisto len na edukatívne a zábavné účely, takže aspoň takto to poviem a ideme pokračovať v chystaní. Spravíme si asi tú štvoricu dovnútra a potom ideme dávať boky. Tak ľudia, pozerajte na to, čo tu máme. Takýto package bude tuto vnútri, ešte si to len spáskujeme. 4 Dumbum 50, 3 kg múky a poloprázdny plyn do zapalovačov. Tak uvidíme, čo to spraví, ale tak predsa, aby to trošku ešte viacej okorenilo toto videjko, tak si tam dáme aj takéto veci. Predsa len to trúba, tak múka patrí k tomu. A ideme sa presunúť na boky a pod to a tak ďalej. Tak, sme zase o krok bližšie. Ako môžete vidieť, už tu máme petardy nachystané. Tuto môžeme vidieť 5 petard. Na každej stene je jedna Dumbum 50, hore je, dole je a v strede je ten package, čo som vám ukázal pred chvíľou. Takže ako ďalší krok bude to nejak pospájať. Vyzerá to celkom agresívne. Nie, že ne, ale teším sa na to. Zároveň dúfam, že to proste pôjde, takže ideme spájať a potom zase točím ďalej. Sme zase o krok bližšie, ako môžete vidieť, petardy sú na mieste, to už boli aj predtým, ale na mieste je už aj táto neskutočná kabeláž. Je tu toľko káblov, že to som nikdy nespájal, tuto je to prepojené, tuto proste všade je to prepojené a testoval som odpaľovacím zariadením a malo by to fungovať, pretože svietilo to tak, jak malo. Takže ideme natiahnuť poriadne dlhý kábel až k baterke. A potom zase, no neviem, ešte vám asi dám nejaké zhrnutie a potom ideme na to. Tak ľudia, toto je asi finálny krok pred odpalom, pretože už máme spojené všetky káble dokopy. Kúkajte na tú proste, ja neviem ani čo to je, na to bludisko káblov. Odtiaľ potom idú tieto dva hrubšie, ktoré musia byť takto samostatne. Lepšie bolo, keby je jeden dlhší, ale je tam asi 20 metrov a schováme sa za niečo, takže vždy bezpečnosť je na prvom mieste. Takže už to len natiahneme, dáme baterku, rozmiestnime kamery. Ideme na to. Hádam, to bude pekné a hlavne nech to proste ide. Nech už to je čokoľvek. Dúfam, že to pôjde. Ľudia, ani si neviete predstaviť, aké pocity teraz cítim. Čo vám šibe? Tak toto bola najväčšia rana, akú som v živote počul. A to som bol, že neskutočne ďaleko. Neskutočne. Tam nič neostalo, ešte aj oheň tam bol, ja neviem, čo sa tam dialo. Ako, neskutočné a som mega rád, že to takto vyšlo. Idem dole a tam si to ukážeme. Tak ľudia, nachádzame sa na mieste činu. Ešte teraz, ako ak bude počuť moje srdce na tom mikrofóne, tak ani sa nebudem čudovať. Pretože to, čo to spravilo, tak to som fakt v živote nezažil. Pozerajte na to, tu je kráter, káble tu sú, všetko sme si stopli, plechy, všetko. Občas tu niečo horí, ale to len tak tlejú servítky, ale neskutočné pocity a som mega rád, že to vyšlo. Tuto niečo trafilo, nejaký plech, čo odtiaľ vyletel a spravil tam dieru jak hovado. Tu je kráter jak hovado a to bola na spodku len jedna Dumbum 50. Tam je náš bunker a ty kokos. Ideme trochu pozbierať tie plechy, len tak zhruba. Ukážem vám, že čo to spravilo všetko. A najviac ma prekvapilo toto. Neviem, čo to je za plech, ale pozrite, tam je vyrazená diera jak z raketometu normálne. Kráter, plechy a ešte túto som si všimol, že tu trafil nejaký plech. Tento strom, tu je tiež niečo ďalší a normálne ho to odseklo. Normálne to odseklo tento strom a pozerajte aj tu.
vyseklo to do toho stromu celkom veľkú dieru, takže naozaj s týmto sa už netreba hrať, ale keď viete, čo robíte, tak vie to byť celkom zábava. A tu je náš bunker. Tak ľudia, pozerajte na tú kvopku, čo nám tu ostala. Kopa ohnutého plechu, nič viac. Totálne našrot, v niektorých plechoch sú dokonca diery. Toto sú myslím, že vrátka, takže Dumbu 50 len ohla. Aj ten vrch je len ohnutý, ale niečo je naozaj normálne roztrhané. A za mňa neskutočný výbuch. Väčšinu sme si pozbierali, ešte pozbierame aj takéto veci. Predsa nebudeme tu robiť bordel, aj vy keď chodíte odpaľovať. Asi nie šporáky, ale aj hocičo, tak treba si to pozbierať. Není dobré robiť zbytočný bordel. Všetko to bereme domov a niekde to vyhodíme. Ale za mňa proste paráda. Taký výbuch som asi nikdy nezažil. Predsa len pol kila to bolo dokopy. Aj keď bolo to 10 iných petard, akože osobitných, ale aj tak. Za mňa paráda. A dúfam, popravde ako dúfam, že budem mať toto video fakt zliadnutia, pretože išlo do ňoho veľa roboty, ale zároveň sa aj fakt vydarilo. A myslím si, že si to zaslúži. Môžete mi napísať váš názor na toto extrémne video, čo si o tom myslíte. Nejakú kritiku, alebo aj, že čo sa vám páčilo. Ja budem za všetko rád. A ako extrémne som rád. Proste už len za to, že to vyšlo. Možno sa opakujem, ale to sa teraz ani nedá opísať. Takže to už bude asi všetko. My to ideme naložiť na káričku. Možno nám z toho tiež niečo natočím a ideme to vytiahnuť preč a ideme to dať na nejaký zberný dvor alebo proste niekde to vyhodiť. A to už bude všetko. Takže ak ste tu noví, určite nezabudnite dať odber. Ak sa vám tento odpal páčil, budem rád za like. Ak hľadáte nejakú dobrú stránku s pyrotechnikou, tak určite Pyro SR. Link máte v popise. A zatiaľ sa majte a čaute.